K tým uzavretým UVC systémom je dôležité povedať toľko, že je uzavretý a uzavretý UVC systém. Tak ako všetko v dnešnom svete, bohužiaľ, si musíte veľmi dobre prečítať a je dobre si to aj ako použiť nejaký ten zdravý rozum. Volá sa to sedliacky rozum. To znamená, že keď to zariadenie vidím a že je tzv. Uzavreté a vidím, že z neho uniká to svetlo, ktoré by tam asi nemalo byť a ja ho očami dokážem detekovať cez nejaké tie otvory, cez mriežky a podobne a vidím tam to svetlo, no tak to nie je dobré. Pretože to znamená, že nejakou dózou, nejakým výkonom to svetlo z toho zariadenia ide von. A samozrejme, strelím teraz úplne, keď si dáte kvapku benzínu, tak asi to prežijete, asi vám z toho nebude nič, ale keď si tú kvapku budete dávať každý deň, tak po pol roku tá vaša pečeň, obličky a podobne asi sa nebudú cítiť dobre. Takže to je presne to isté. Keď máte malinkú dozu UVC z tzv. Uzavretého zariadenia, z ktorého v skutku uniká to UVC a máte to každý deň pri sebe, nie je to dobré.